Občianske združenie Občania Sekier Môťová vytvára projekt Dogsland, psí svet vo Zvolene Môťovej. Je to moderný zelený projekt právom zaraďovaný do 21. storočia. Svojím multifunkčným využitím je jedinečný v rámci celého Slovenska. Celá plocha Dogslandu je oplotená a pre deti či psíky zabraňuje náhodnej kolízii s autami. Dogsland je rozdelený na 4 samostatné plochy. Výcviková, kanisterapeutické centrum a 2 venčoviská pre menšie a väčšie psíky. V súčasnej dobe je Dogsland v tzv. Testovacej prevádzke a zároveň vo fáze finálnych úprav a dopĺňania zariadení. Keďže občianske združenie je nezisková organizácia, zriadili sme transparentný účet, na ktorý môžu dobrovoľníci posielať svoje príspevky. Záleží od financií, ako rýchlo Dogsland Psí svet dokončíme a oficiálne sprístupníme pre širokú verejnosť. Za každý finančný príspevok veľmi pekne ďakujeme.